Nazdar. Ako bolo s Ficom? Ako si ho zastavil? Čo si chcel od neho? Všetko dobré. No hovor, Nepovedal dám ti nič. 3 eury. Nemusíme, ani slovo nepovedám. A čo bolo, švagier? Čo bolo? Tam bolo, jeden švagier tam bol. Stretol s Ficom. Teraz Fico mu nemosprávam. povedal, jak máme výšiť výplaty. Hore. A on povedal, hore výšiť. Nepovedal. Tri nie. povedal. Ja nepovedal nič. No povedz, ako bolo s Ficom. Ako si ho zastavil? No hovor. Tak nekameruje, robí sa to. Ficko, stav tam dole Ficko. Má trému. No a uče, magazín. No povedz. Nemôžem. Zaplatím obed. Nájdem automat. Čo vyhral, ešte neplatil aj kávu. Čo si vyhral? Vieš čo? Vyhral som, nevieš dobre matiku. A ja povedal som, jak je to. Dobre, vyhral. A ešte večeru tie zaplatím, no. Ako bolo s Ficom? Aj ranárky nechcem. Aj raňajky nechcem. Nie, aj raňajky. Aj raňajky. No, aj raňajky budú. Ako bolo s Ficom? Ne, ja neposprával nič. Jaký to? Jak mu hovoril, správaš? Ako bolo s Ficom? Nemôže, keď chcete. No, Nech sa páči, pani. Oblečky, nech sa páči. čo predávate? Na oblečky? Aké? Normálne, nejaké. Výroba? Neosprávam. Följte sa internet, teraz same. Idemo z... Písko, no vieš. Český nohaves. Ako bolo s Ficom? Dobre bolo. Dobre bolo. Povedz nám. Šikovná chlapec ste. Šikovná chlapec to je. Dobre, chuť pán veru. Dal som 2,5 eura. Ja ich tu máš. Bo... Nemožno. Proti na sebe stavím. Így kellett volna, nem vett, a Mari bekapcsoltam volna, és én beszéltem volna, ami akkor kellett volna. Ma hát így nehéz, nem jut ki neked. Ako bolo? Čo si mu hovoril? Nem beszélek egy szót. Čo si mu hovoril? Nem beszélek egy szóval, egyetlen szóval, nem beszélek félre. Ne povedám. Ale Nie. povedať. Ale. Prenikol, no. Hambím. Hambím! De én már be vagyok a butaságra, megmondom a lesíket. Ako bolo s Ficom hát? Ja neviem, ty vieš, ako bolo? No, ako si zastavil? Čo si mu hovoril? Čo chceš, aby dal hore? Dobrý deň, pán Fico. Jak sa máte? Ja som inžinier Fico. Jo, vám začne felejte, Vylačíte, keď chcete. A čo si chcel od Fica? No povedz. Otvana. Pán, tam. Čo si chcel od Fica? Víka hore, čo? Čo má robiť? Zvýšiť benzín. Nem sedíte, ne. Otani. Áno, nech sa páči, chce. Dole benzín, dole. Daj dole peniaze. Telefonja kamerát van, te. Kimerül a telefonod is. Most ezt elmagyaráztam volna, és föltetted volna internet. Első helyen nyertem volna. Nem nézik el internet, ez a baj. Reklama je na tvoj produkt. No sprav reklamu, no? Na produkt. Ja som na to
No, čo predávaš? Krémy. No, no. Ten německý Handru krémy. Komu je? No, chod tam. Počkaj, čo predávám, ukáž. Máme písané všetko, čo máme tam, nech sa páči. Ten krémy predávame do Nemecka priamo na to. A tu máme všetko, čo máme písané. Čo tam píše? Čo tam píše? Ja nesprávame, tu máme. Nikto nevie, čo nesprávame. Dobre, no. Čo mám, tu všetko tam je. Ale môžem si očistiť aj sporák. Áno, môžete, pani. Aj si pýtať. Tebou. Aj po keramickú dosku. Áno, nech sa páči. Tu máme. Ako sa s tým robí? Nech sa páči. Tu máme. Čistý voda. Čistý voda. No, Návleč, ďalej. Jakú to má trvanlivosť? Dobre, výborné. Koľko to vydrží? Teraz keď kúpite 2-3 roky. jeden deň. Zajtra kupujú takéto. Tak zajtra iba podstate. Počuo, Ramon stave. Ale on je najlepší vedúci. Ty si môj, ty. Teraz ty to správaj. Ty lepšie na to všetko. On je vedúci. On je môj vedúci. On je môj vedúci. On. Idem, videli ga, idi. Gáďo. No čávo. Ideš mysli, mali mi byli. Jo, nebačí. Čoho žije? Jak žijem. čoho žiješ? Ja? Tak. Čoho? Tak duchu. Duchu žije. Duchu. Čo jíš? Čo? Čo jíš? No keď Čo ľúbiš? Čo ľúbim? Paradajku, zemiaku, hranolka, papriku, taký zelený. A to to máš si čo on staran. No me quieres. No, Ja reportérka. no, no, nechoď. No môžem quieres, te vaya, no? Dober to. Dale ti štvete, celete. Aj ona. Te vadí, ty si Markíza. Nie, Tak dokáže. ti no ide. Aj. Ale tu to stojíte volať. Poď, tuto. reportáž. Vedľa, jemu. Vyčítaj. Nema temio. Daj mi to môj firma, firma. Ten bajac. Nemôže byť tam môj. To nech vidia. Áno. A tam môžete robiť čo chcete. No poďme. Zafrite. Dobrý deň, ako sa voláš? Lakko to šovo Jožo. Ferenc. Tu sa vám pípe, neviem, čo sa vám pípe. Odkiaľ? Aký tovar predávate? Čo? Aký tovar predávate? Ja máme tovar tie obličky. Opíšte mi ich. Čo to je za tovar? Čo to? Opíšte mi ich, čo to obsahuje. Čo mám tam na obličky? Áno. Na oblečky. Tu máme na obličky na tabulku, čo máme, pani zlatá a výborné cenu máme. Čo mám tam? 2 raz malý vankuše, 2 raz veľký vankuš, 2 raz paplón a jeden plus. Plachta. Máš Áno, moja. A cena? Cena máme 15 celá eurá. Jaká to je kvalita? To je Výroba, jaká to je výroba, kvalita? To je bavlina. To je slovenský naše. Na Slovensku. A kde to vyrába? Tu, to je. Ale kde? To priamo na Bratislava. Ešte čo, moja? Kje je to? Neviem, čo to je. Rodinu. Syny aj kavajú.
Máš koňa? Máte koňa? Koňu máme, prosím ťa, mám koňu. A Ja ako mám. robí koň? Ako robí koň? Koň nerobí. To robí. Koňu máme 4. Máme murický koň. Vyrovnáme. Steroidský jas. Ešte raz. Koňu máme, prosím vás, pekne 4 koní. Jaký koňu máme? Máme anglický, holandský, turecký, ruský, prosím vás. A ešte A čo žerú tie kone? Čo im dávate jesť? Kukuricu, buzu, arpa a herasar by som to čas. Kalbásy. Šonku a cukorku ľúbi najlepšie. Máte početnú rodinu? Aram spondoce. Anyasság, to családos. Néhány. Čísla jaké? Jednotku. A ešte čo chceš moja? Koľko máte detí? 5 detí máme, aj 3, čo nevieme ešte. Ďalej. No, Kívtezi. áno, ešte, čo moja? Nič, na hajšikov. Marmos, komu ja? Nie. Che casa tiene, come vive? Aký máte dom? Kde bývate? Ako sa vám žije? Ja bývame na Bratislavo priamo na Petržalka. A ako sa vám tam žije? Dobre, veľmi dobre. Tam je koníky máme na Čížáky hore. Na moje izba. Hore. Izba mám hore. Hore. Áno. A ešte co chceš moja? Povedá. Ja všetko slovo posprávam. Všetko slovo odprávame. Che si le gusta vivere qui in Slovacchia? Páči sa vám život na Slovensku? Ja páči len na Slovensku. Páči. Polovičku tak. Vie. Quanto? Čomu sa venujete? Čo pracujete? Ja pracujem? Áno. Každý ráno na koni znovu mala niečo. Mrť. Každý ránko robíme ranajku. Povedzte, opíšte mi váš celý deň. Čo robíte celý deň? V priebehu celého dňa. Ja celý deň, čo robím? Robíte to. Najprv vím. Najprv kúrujem. Nepoznám. To nepoznám. Najprv kúruješ. Najprv Ráno. sexovať. Také 5:30. Najlepšie po 5. No. Najlepšie to. Trhu zákaz. Trhu trieda. Hlavný som. Ideme sprachovať. Trieda. Prosím vás, trti trieda. Ideme na ranajku. 4. trieda. Ideme pracovať. A čo? Ja pracovám domu také, čo mám vonku. Všetko, čo no. Kurča. Pes. Všetko, no. No, čo možno, všetko. Všetko. Čo ja karná, ten je lega internet. Kapčuze. No, malý. Tiene A poznáte nejakého politika? Osobne. Osobne ja môj politika poznám. Môj politika. A ktorý je váš politika? Ja môj politika, keď domov správa môj detko, jak povedám po slovensky. Ja som Maďari, viete? Mária. A stretli ste nejakého politika už? Ne. A pána Fica? No, pána Fico, to je dobrá je. To podpory išli dole. A čo ste sa s tým rozprávali? O čom? Výši. Ne. Hore. Čo ste mu povedali? Mária.
povedal som tu pán Fico, a ste priateľe, very good. Také No ale